ty keď by si musel odpredať svoje portfólio ETF-iek v hodnote 50 000 eur, sa zbavuješ svojho výnosu len kvôli tomu, že si bol hamižný, hej, si zaplatí 350. Pre mňa je životné poistenie najlacnejší zdroj financií na to, keď nastane katastrofický scenár. Tým pádom, že ľuďom nie je vysvetlené to, že má 4 pripoistenia, ale nastavené na desiatky a stovky tisíc eur, pretože ak si ja dnes zlomím ruku, áno, a dostanem plnenie 300 eur, je to príjemné, ale nie je to život ohrozujúce, keď sa stanem zajtra invalidom a naozaj už nebudem môcť nikdy pracovať a nebudem mať z čoho žiť, tak toto je prúser. Čaute, ahojte, vitajte pri 102. epizóde Na rovinu o peniazoch. Moje meno je Marek Varga, pôsobím ako sprostredkovateľ a team leader spoločnosti Prosaj Slovensko, ktorá zastrešuje projekt Na rovinu online. Keď ti multimiliónar radí zrušiť poistenie, lebo pre ňo je to stavka na smrť, zabúda na to, že on má rezervy na viac ako niekoľko životov. O tom, na čo slúži, ako nastaviť a na čo si dať hlavne pozor pri životnom poistení, dnes podiskutujem so Slavom Molnárom, finančným sprostredkovateľom, ktorý historicky sprostredkoval viac ako 1000 poistení a ktorý pomáha poisťovňam nastavovať produkty tak, aby lepšie fungovali pre klientov a klientky. Slavo, vitaj. Ahoj. Dobre, poďme hneď prvou otázkou. Aký účel by malo kryť rizikové životné poistenie? Je to len o smrti, alebo je to aj o niečom inom? Ako ja zvyknem popisovať a vysvetľovať teda klientom, že poistenie je pre mňa najlacnejší zdroj financií, ktorý môžu získať, keď sa stane niečo naozaj že katastrofické. A už dookola vysvetľujem takéto pojmy, že pre mňa je kľúčom k tomu kvalitne nastavenému poisteniu, že zameriavať sa na veľké riziká, to znamená, že v skratke sú to pre mňa udalosti, ktorých pravdepodobnosť, že nastanú je nízka, ale ak nastanú, tak máš obrovský prúser. Hej? Takže za mňa sú to teda, ako si spomínal, že smrť, pretože ak nebudem krytý ako hlavný živiteľ, tak moja pozostalá rodina bude mať veľký problém s utiahnutím celého cashflowu. Horšie ako smrť je z môjho pohľadu z toho ekonomického invalidita, keďže ja tu na svete ešte ostávam, ale ak budem v úvodzovkách niekde ležať a cúcať cez brko už iba, tak zase moja manželka bude mať so mnou ekonomický problém, že stále so mnou výdavky sú, ale zároveň musí chodiť do práce a starať sa o decka a splácať hypotéku. A potom sa samozrejme bavíme ešte o príčinách tej invalidity, to znamená, buď sú to závažné ochorenia, alebo nejaký úraz, ktorý by zanechal trvalý následok. Takže to sú taká, za to nazvem, že svätá štvorica kvalitného poistenia a tých fatálnych následkov, ktoré môžu spôsobiť. Áno, lebo ako som minulé skôr spomínal, že smrť ma už netrápi, ale tá invalidita, viem, že som tej rodine na príťaž na veľmi dlho obdobie väčšinou. Dobre, ako rozdeľuješ klientom ten rozdiel, že veď mi niečo správ, nejaké také základné nastavenie, alebo tým, keď je to nastavené poriadne, že na čo si majú dať pozor, ako im vysvetľuješ tie jednotlivé rizika, čo, prečo, ako majú nastaviť? V prvom rade sa snažím vysvetliť klientom, že zabudnime prosím na tú definíciu, ktorá bola niekedy, že chcem poistenie, aby keď sa mi niečo stane, hej, takže nie niečo, to vždy treba konkrétne zadefinovať, že čo sú teda tie dôvody a príčiny, že čo sa teda môže stať, takže vždy, keď pôjdem úplne do hĺbky, dobre, a keď máme na to kapacitu a čas, že pri smrti sa vždy snažím teda analyzovať pri tom človeku, že poďme Marek povedať, že akú máš dnes rezervu, akú máš dnes situáciu v rámci 2., 3. piliera, povedz mi stavy účtov, aký tam má stav účtu, a či máš správne nastavenú oprávnenú osobu, pretože 2. a 3. pilier je dnes z môjho pohľadu už tvoje životné poistenie, lebo na druhý svet si ho nezoberieš, a pokiaľ máš nastavenú správne oprávnenú osobu, tak vlastne rovno sa to vypláca tej osobe, ktorú si nastavil, takže rátajme príklad, že manželku. A konkrétny vzorec, podľa ktorého idem pri nastavovaní smrti, vychádza z toho, že zistím a identifikujem teda záväzky, ktoré má ten človek. Takže príklad, ak máš 2 decka a hypotéku, tak pri deťoch vždy rátam náklad na výchovu dieťaťa od 0 do 25 je podľa INESu náklad okolo 60 000 eur v absolútnych číslach. Takže ak to dám cca deleno 25, tak mi vychádza na rok 2400 eur, takže zaokrúhlime, že na 2500. Takže uvediem príklad, ak by si mi povedal, že máš 10-ročného syna, tak rátam, že 10 rokov už si bol schopný, vďaka ešte stále si tu, takže ešte 15 rokov ho potrebuješ doslova že živiť. Takže 15 krát 2500 a vyjde mi nejaká suma.
a plus vypočítam zostatok hypotéky, ktorý máš nesplatený, takže príklad nech je to 150 000. Pri tom dieťati to bude plus minus, keď som dal, že 10 krát budem nejakých 25 000 na rýchlo, keď plus minus rátam správne, plus pri hypotéke, keď to bude nejakých 150 000, takže rátajme, že máš zostatok záväzkov 175 000, ktoré potrebuješ kryť a potom idem automaticky proporčne delím tú výšku záväzku medzi teba a manželku, takže identifikujem, aký ekonomický prínos pre rodinu a rodinný rozpočet máš ty ako muž a manžel a potom manželka. Takže príklad, ak muž zarába v domácnosti 2000 a manželka 1000, tak tam máme teda 2:1, tak celý ten záväzok, príklad 175 000, ale zokrúhlime na 180, nech sa nám dobre ráta, rozdelím ku 2:1, takže ti poviem, že OK, ty by si mal byť krytý na cirka 120 000 eur, manželka na 60 a od týchto súm odpočítavam sumu, ktorú už máš dnes nakumulovanú v druhom a treťom pilieri, lebo to už je dnes to, čo už vlastne máš. Takže keby jasnou metodológiou sa dá vypočítať výška poistnej sumy pri smrti. Neviem, že či chceme ako až do takej hĺbky potom ísť pri jednotlivých rizikách, zase sa si môžeme pohrať, ale pokojne možno sa pýta ešte ďalej, že či by si chceli ísť aj takto. Hej, dobré. V spomínanom rozhovore, na ktorý narážam, v podstate bolo spomenuté, že poistka je stavka na smrť, ale primárne ty si spomenul aj iné rizika, aj napríklad tú invaliditu a podobne. Keď poisťuješ čistú invaliditu alebo napríklad kritické ochorenia, ten človek nemá žiadne záväzky, nemá rodinu a podobne, že úplne čistý základ, že single človek, ako mu počítaš tie limity, ako by to mal nastavené. Prejdeme k tomu, ale sa možno nadviažem na to, čo si povedal, že stavka na smrť. No v prvom rade, ako keď sa bavíme zväčša o 30-35 ročnom človeku, ktorý zväčša si zakladá rodinu a berie si hypotéku a teda má deti a manželku, tak len spomeniem, že poistná suma na cirka 100 000 eur stojí mesačne okolo 12 až 15 eur, takže ročne 180 eur. A budem nadväzovať na to, čo som povedal, že ak by aj dnes som mal nehnuteľnosť napríklad v hodnote 100 000 eur, ktorú povie manželke, že dobre, toto bude tvoja poistka a že v prípade, že sa niečo stane, tak ju predaj, budeš mať 100 000, tak iba chcem poukázať na to, že poistenie smrti na 100 000 stojí ročne 180 alebo 200 eur, ale príjem z prenájmu takejto nehnuteľnosti v hodnote 100 000 môže byť v čistom, dajme tomu, že 3600 za rok. Hej. Budem abstrahovať od nákladu, že mesačné na mňa bude 500, 300 nech ti ostáva. Takže 3600 je tvoj príjem z toho a ty sa máš vzdať 200 eur ročne za to, aby si nemusel predávať tú nehnuteľnosť. Mne to pripadá ako fajn deal, že nebudem riskovať teda stratu svojho majetku na to, aby som vedel zabezpečiť svoju rodinu. A takýmto metodologickým postupom pristupujem vlastne aj pri invalidite, že ak niekto ešte majetok vybudovaný nemá, tak tam je to o to jednoduchšie, že ak by niekto chcel dnes iba investovať do ETF-iek, čo je mnohokrát odporúčaná by som mal, že rada, že nerieš poistenie, že buduj majetok, OK, len zabudáme na niekoľko parametrov, že ty keď začneš investovať dnes do ETF, dáme tu aj 300 eur mesačne, 300 x 12 je 3600, ty po 10 rokoch, dáme tu, nech tam máš 50-60 000 eur, ale keď ty máš stále zostatok hypotéky 150 000 eur, alebo ak by sme simulovali to, že dostaneš rakovinu, kde dnes priemerné náklady na rakovinu sú niekde medzi 30 až 50 000 eur, tak ty aj tak budeš musieť vybrať všetok ten majetok z ETF-iek a tu zase to dám iba do porovnania, že pri civilizačných ochoreniach na sumu 50 000 eur, tak v tej vekovej kategórii medzi 30 a 35 rokov to stojí ročne okolo 300-350 eur, takže zase dám do porovnania, takže poistná suma napríklad na 50 000 eur pri civilizačných ochoreniach stojí ročne 350 alebo 360 eur, že 30 eur mesačne, ale ty keď by si musel odpredať svoje portfólio ETF-iek v hodnote 50 000 eur, kde keď budem porovnávať ten výnos, nech je tam 9,5 priemer, dajme 10, nech sa nám dobre ráta, tak ty vlastne sa zbavuješ svojho výnosu vo výške 5000 eur ročne, len kvôli tomu, že si bol
hamižný, hej, si zaplatí 350. Takže ja len zopakujem, že pre mňa je životné poistenie najlacnejší zdroj financií na to, keď nastane katastrofický scenár, takže zase dám do pomeru. Obetuj 350 eur z 5000, hej, príklad, keď už máš vybudované to portfólio ETF, aby si tie ETF nemusel nikdy odpredávať. A takýmto spôsobom vlastne sa dá pristupovať zase pri invalidite, len tam invalidita je za mňa ešte horší prúser ako civilizačné ochorenia kvôli tomu, že ak budem vychádzať, že ak by človek už naozaj nemohol nikdy pracovať a padne na rentu od štátu radov v niekoľkých stovkách eur, tak sa ti tak znižuje rapidne životná úroveň, že ty budeš potrebovať nie že 10, 20, 30, ja rátam, že niekoľko stovák tisíc eur. A pri mojich prepočtoch zväčša pracujem s tým, že môj cieľ je, aby klient dostal pri invalidite zväčša taký balík peňazí, že ak by si ho zainvestoval na nejaký príklad dividendový fond s výnosom 4-4,5%, aby výnos, teda renta, ktorú vieš mať z istiny plus výnosu, bola na úrovni takej, že spolu s tou rentou od štátu si vieš pokrývať svoje výdavky. Tu sa zväčša dostávame na úroveň tej poistnej sumy, príklad, že 100-150 tisíc eur, ale zase, aby sme dali nejaký konkrétny príklad, tak zase v tej vekovej kategórii medzi 30-35 rokov stojí poistenie invalidity na 100 tisíc eur okolo 50 eur mesačne. Niekto povie, že veľa, ja idem zase na to štatisticky, takže mám a matematicky mám 600 eur ročne, ktoré ma stojí poistenie invalidity, a zase ak 100 tisíc ešte nemám, tak riskoval by som to, že vlastne ochromím celý svoj cash flow. Ak 100 tisíc mám, tak o to väčší argument si to kryť, pretože by som musel buď predávať svoju nehnuteľnosť, ktorá mi už generuje príjem, alebo by som musel robiť mimoriadny výber z ETF, kde zo 100 tisíc už je ten ročný výnos príklad 9-10 tisíc. Takže zase sa vrátim k tomu, že poistenie je proste pre mňa že najjednoduchší, najlacnejší spôsob, ako si vykryť katastrofické scenáre bez toho, aby som nemusel predávať svoj majetok. Takže za mňa je to aj že matematicky najvýhodnejšie riešenie, ktoré človek môže spraviť. Ono je treba zabúdať aj na to, že stačí jedno vyjadrenie amerického prezidenta a celé ETF-kami môžu tak padnúť, že... Ale dobre, ale aby sme toto nespochybňovali, takže držme sa, že príklad, že dlhodobý horizont, pri dlhodobom horizonte stále tá výnosnosť, akože takáto je, ale ako, mne to proste iba nesedí z toho titulu, že keď niekomu odporúčam naozaj dlhodobo budovať majetok, tak neurobím takú laxnú chybu, aby som riskoval jednou nešťastnou udalosťou to, že budem ten majetok, ktorý som desiatky rokov budoval, aby som ho musel potom odpredávať. Hej. Ty už si videl tisícky zmluv, keď sa na to tak pozrieme. Aké najčastejšie chyby si videl na tých zmluvách, ktoré ti už buď ľudia doniesli na analýzu alebo podobne? Ak pôjdeme úplne historicky, tak začnem typmi zmluv, že je pre mňa ešte fascinujúce, že aj v dnešnej dobe sa stále predávajú IZPčka, takže investičné životné poistenia, ale to beriem, že už je viac menej úplne v úzadí, ale stále podľa štatistík MBS-ky aktívnych vyše 500 000, takže tam je to stále ešte taký divoký západ, niektoré poistenia to ešte stále predávajú. Ale ak abstrahujem od IZPčok, KZPčok, že už tie sporiace poistky, ktoré beriem, že sú už prežitok, tak z pohľadu rozsahu ja považujem za najväčšie chyby, že ľudia sa stále orientujú na malé rizika, respektíve nechajú sa uchlácholiť poradcom, lebo zväčša to sami navrhnú, že úvodzovka, aby mali všetko, to znamená, že najviac ma vedia pobaviť zmluvy, kde si človek vlastne to pozrie a tam vidí, že má naozaj že 15 pri poistení, ale všetko je z úrazovej príčiny. Takže smrť úrazom, trvalé následky úrazom, denné odškodné, hospitalizácia, chirurgický zákrok, hospitalizácia, invalidita následkom úrazu a kritické choroby zväčša sú na 5 alebo na 10 tisíc, to znamená, že keď len pôjdem podľa štatistík, tak asociácie inovatívneho farmaceutického priemyslu, takže aj FPSK, keď si pozrieme všetci štatistiky, tak dlhodobo sa hýbeme medzi 36 až 40% na Slovensku. To je pomer liekov, ktoré prepláca verejné zdravotníctvo voči tomu, aké sú dnes alebo aký zoznam je dnes liekov kategorizovaný Európskou liekovou agentúrou. Takže do ľudskej reči preložené 2/3 liekov dnes na liečbu rakoviny sú nedostupné na Slovensku. Alebo nehradené. Tak nehradené z verejného zdravotníctva. Takže sa dostávame do toho štádia, že vlastne ľudia si musia robiť zbierky cez Doniu a podobne, aby to boli schopní uhrať. A tým pádom, že ľuďom nie je vysvetlené to, že pre nich bude najväčší problém
práve to, keď nastane veľký ako takáto fatalita, že civilizačné ochorenie bolo invalidita, tak oni majú pocit, že čím viac pripoistení mám, tak tým lepšia je zmluva. Hej, za mňa naozaj, že mať 4 pripoistenia, ale nastavené na desiatky a stovky tisíc eur, pretože ak si ja dnes zlomím ruku, áno, a dostanem plnenie 300 eur, je to príjemné, ale nie je to život ohrozujúce, keď to plnenie nedostanem. Keď sa stanem zajtra invalidom a naozaj už nebudem môcť nikdy pracovať, tak a nebudem mať z čoho žiť, tak toto je prúser. Hej? Takže, a to je výzva doslova pre všetkých živnostníkov, jednoosobové SROčky. Hej? Takže ja očakávam, že práve pri konsolidácii, ktorá je nastavená, tak bude veľký odchod a prechod ľudí zo živnosti na SRO, kde za mňa ako jednoznačný typ je, že investovať 100-150 eur mesačne do komerčného poistenia tak, aby si človek vedel zabezpečiť práve tú invaliditu a diagnostikovanie vážnej choroby, že keď také niečo nastane, tak nech má zabezpečené fungovanie. Hej, ja sa často stretávam od ajťakov hlavne s argumentom, že však keď skončím na vozíku, tak som v pohode. Vravím, že môže skončiť na vozíku, ale aj s mŕtvicou a si dopracoval. No tam je ešte ako tých príčin, keď si otvoril vlastne tú tému príčin, hej, tak ja osobne sa najviac bojím asi psychických diagnóz, hej, že keď zabrneme trošku do štatistík, tak druhá najčastejšia príčina čiastočnej invalidity sú psychické ochorenia, takže každý 6. čiastočný invalid má psychické ochorenia a tam, ak by som bol schizofrenik alebo takéto niečo, tak sa bojím, že asi by sme tu dnes nesedeli na vozíku, keby som tu nesedel, tak to asi nebude poznať, ale ak budem mať nejakú psychickú chorobu, na ktorú nesú lieky, alebo to nebudem zvládať, tak to už bude horšie. Samozrejme iné je to po porážke a podobne, kde budem iba niekde ležať. Takže samozrejme závisí od typu choroby a príčiny invalidity, ale ja sa musím vždy pozerať na to, na ten najhorší možný scenár, nebudem sa pozerať na to, že možno budem môcť pracovať. Dobre, z svojho pohľadu, ako často si má ten klient nechať skontrolovať tú zmluvu, alebo ako často treba aktualizovať? Po prípade pri akých životných zmenách alebo udalostiach by bolo dobré do toho pozrieť a siahnuť na to? Že zmena za mňa by bolo ideálne, ak by poviem ideálny scenár, ak by mal naozaj, že človek jednu zmluvu životného poistenia, ktorú sa otvorí cca 25 rokoch, keď začne prvýkrát pracovať. Ale tá poistná odolnosť by musela obsahovať to, že bude poisťovňa automaticky aktualizovať poistné podmienky na tie najnovšie, čo sa žiaľ Bohu nedieje. Jednoznačne nevyhnutným KO kritérium je pre mňa indexácia, to znamená, aby klient vedel mať navyšované poistné sumy o percento inflácie bez skúmania zdravotného stavu. A potom sa týka tých úprav, tak pokiaľ má človek naozaj, že kritické choroby, trvalé následky a invaliditu, to je napríklad za mňa balík, ktorý by som uzatváral, že každému, že povinne v 25 rokoch, keď človek začne pracovať, poistí si invaliditu, civilizačné choroby, trvalé následky a smrť, OK, keď nechceš teraz zbytočne platiť za niečo, čo nemáš ešte koho kryť, lebo záväzky nemáš, tak si dopoistí, keď sa oženíš, narodí sa ti dieťa, alebo si budeš brať hypotéku, tak to už rovno odpovedá na to, že pri ktorých životných udalostiach by som to minimálne prehodnocoval. A potom samozrejme sú ešte situácie, keď človek mení právnu formu, že keď prechádza z TPP na živnosť na SRO, alebo ti skokovo narastie príjem, tak vtedy rozhodne odporúčam sa na to mrknúť, ale nie som zastanca zase ani toho, že každý rok, každé 2 sa malo do toho šmatrať. Skôr mi to potom prípada, že sa tí ľudia prepoisťujú z poisťovne do poisťovne, takže to v skutočnosti mnohokrát nie je servis pre toho klienta, ale servis pre poradcu, že kedy si otáča to portfólio, aby mohol znova zinkasnúť províziu. Takže na to práve, že dosť dbám, že tá zmluva by mala byť čo najdlhšie, pretože už dnes štatisticky každý 4. klient je prijímaný do poistenia s nejakou prirážkou, výlukou a podobne, takže aby sme od toho aby ten človek bol prijatý čo v najlepšom rozsahu, tak ideálne, aby si uzatvoril zmluvu ešte, keď je mladý a zdravý. Hej, ja sa snažím tiež všetky poistenia tak, aby boli zapnuté s indexáciou, lebo technicky ja sa o to nemusím nejak dlhodobo starať. S tými klientmi robím raz ročne servis, ale tá zmluva je s tým, s čím vstupovali na začiatku a nie s tým, čo majú aktuálne. Dobre, vidíš ty nejakú situáciu, kedy pre toho človeka už nemá nejak zmysel uzatvárať to životné poistenie? Majetkový alebo podobne? Myslím si, nedávno som presne riešil jedného klienta, ktorý už mal naozaj že majetok cez 2 milióny eur a tam sme si už proste stanovili to, že
skúsime to nastaviť spôsobom, že aby nemusel doslova predávať jednu z tých nehnuteľností. Začal tam sa už bavíme o tom, že bonitnejší klienti vedia mať 3, 4, 5 nehnuteľností po 300-400 tisíc a v zásade ja tam viem akceptovať aj ten argument, že keď ich má všetky vyplatené a má z nich príjem z prenájmu, tak fakticky on je zabezpečený. Tu už akože jediný, ako by som povedal, nejaký bonus toho môže byť, zase sa to dá prepočítať spôsobom, že dobre, že nemusel by si Marek predávať tú nehnuteľnosť, ale že príjem z prenajmu či tvorí toľko, že sa zbaví 1/4 toho výnosu a vieme nastaviť tú poistnú sumu aj na 200-300 tisíc, ale ako viem si predstaviť, áno, že od majetku cirka 500 000 eur už to poistenie, ale pozor, nezaťaženého majetku, dobre, čistý cash. Alebo takto, že keby si už mal pravidelný príjem z prenájmov, hej, a nemusíš platiť hypoték, ti poviem, že OK, ale zase pri tých ETF-kách to je, takže ak máš 500 000 v ETF-kách, aby sa stal invalidom, tak aj tak musíš urobiť výber z tých ETF-iek, keď také niečo nastane. Takže treba rozlišovať, že v ktorých aktívach máš ten majetok, pretože za mňa, ak ich máš v ETF-kách, tak aj tak ti poviem, že najlacnejší zdroj peňazí pri takýchto udalostiach bude zase poistenie, pretože tvoj kapitál dokáže vyrábať viac, ako je cena za poistenie. Hej, treba na to pozerať tak, že riziko, ktoré padá na moju hlavu, prenesiem na poisťovňu a nemusím sa o to starať. Ako si spomínal, často ľudia vstupujú v aktuálnom veku, ja som okolo 35-36 rokov, už s nejakým predchorobím. Na čo si dať pozor, hlavne pri tomto vstupe a čo nezatajovať poisťovni, respektíve je najlepšie povedať celú pravdu, aký mám zdravotný stav a nech poisťovňa vie, s čím má počítať? Dobre, skúsim zadefinovať, aby som preložil možno do ľudskej reči to, čo sa vlastne spýtal pre poslucháčov, že poisťovňa podľa zákona teda vie kryť len tie udalosti, ktoré nastanú počas trvania poistnej zmluvy a zároveň žiadna poisťovňa nekryje to, s čím si vstupoval do poistenia. Takže ja to vždy vysvetľujem klientom veľmi laicky, že ak máš prasknutý displej na mobile, tak nemôžeš prísť do poisťovne a povedať, že chcem si poistiť že chcem si poistiť displej voči prasknutiu, lebo už to nastalo. Niečo podobné funguje pri životnom poistení. Takže ak príde klient, ktorý už príklad má zvýšenú funkciu štítnej žľazy alebo zníženú funkciu štítnej žľazy, tak logicky nemôže sa poistiť na to, čo už má. Hej, takže a toto je častý problém pri prijímaní do poistenia, že poisťovňa pri prijímaní do poistenia skúma zdravotný stav len formou čestného prehlásenia cez zdravotné dotazníky. Takže klient by mal odpovedať pravdivo, čo odporúčam, aby odpovedal teda pravdivo v zdravotnom dotazníku na tie jednotlivé otázky. A až pri poistnej udalosti poisťovňa skúma, že či si odpovedal teda pravdivo alebo nie. Štandard je teda taký, že poisťovňa si vyžiada výpis tvojej zdravotnej dokumentácie nielen od všeobecného lekára, ale môže si teda aj z tvojej zdravotnej poisťovne, takže tým pádom neznamená, že keď ty si myslel, že si neodnesol tú lekárskú správu k svojmu všeobecnému, že to nebude niekde v zázname, takže oni uvidia, ale Marek Varga bol aj v tom a v tom roku, zväčša si môžu dopytovať data za 10 rokov spätne pred uzatvorením zmluvy a nájdu tam, že Marek bol si 8 rokov dozadu neurológ a nespomenul si a teraz ak je príčina, súvislosť tej aktuálnej poistnej udalosti s tým, čo si už mal v minulosti, tak logicky poisťovňa nebude plniť, pretože ty si v skutočnosti už mal to prvotné poškodenie v minulosti. A tu je by som povedal, že častý problém vnímania tých ľudí, že oni sa považujú, že sú podvedení, že poistenie chce plniť. Poisťovňa bude plniť, ale nevie plniť za predpokladov, že také niečo nastalo. A tu je ešte dôležitá vec, že to dôkazné bremeno je na strane klienta, čo v praxi znamená to, že nemusí poisťovňa dokázať, že ona má pravdu, ty musíš dokázať, že máš pravdu, takže ty musíš doniesť lekárskú správu, v ktorej je popísané, takže ona keď ťa vyzve, že dones mi tú lekárskú správu od neurologa pred 8 rokov, ty máš dôkazné bremeno na tvojej strane, ty musíš doniesť tú lekárskú správu, ktorá preukáže, že príklad to neurologické ochorenie, som ti práve stanovil diagnózu, že to neurologické ochorenie, ktoré máš, nové, nemáš žiadny súvis s tým predošlým a logicky, keď nevieš doložiť tú lekárskú správu, tak poisťovňa tú poistnú udalosť nevie zlikvidovať. Takže tam mnohokrát vznikajú práve takéto
takéto, by som povedal, že chyby, ale veľmi dôležité, takže pozor na to, keď klient, alebo keď to ten poradca klienta sa veľmi laxne stavia tomu zdravotnému dotazníku, tak vtedy už viem, že cieľ je iba, že rýchlo zatvoriť zmluvu. Moje odporúčanie pre každého klienta je vždy, aby najprv sa robilo predbežné ocenenie zdravotného stavu, kde poisťovňa úplne transparentne dopredu teda odkomunikuje klientovi, za akých podmienok, za akými prirážkami alebo výlukami, je schopná vlastne toho klienta prijať do poistenia a až tak sa zmluvu zatvára. Máš aj skúsenosti s tým, že napríklad klient sa alebo klientka sa vyliečila z nejakej choroby, prešlo, dajme tomu, obdobie 5 rokov a keď sa aktualizovala zmluva, tak jej zrušili výluky? A narážaš na existujúce zmluve? Napríklad existujúca zmluva, alebo že sa u tej danej poisťovne prehodnocovalo a že... Počas trvania existujúcej zmluvy to nie je možné technicky. To znamená, že ak si raz uzatvoríš zmluvu, kde budeš mať výluku, ak by si hneď 2 týždne na to zohnal lekárskú správu, tak akože to nie je možné. Štandardne poisťovne trvajú na tom, že musíš zatvoriť novú zmluvu. Ty si už bol prijatý do poistenia s tým ohodnotením. Takže tam už s tým nie je veľmi čo robiť. Dobre, to bola moja posledná otázka. Slavo, chcem sa ti veľmi pekne poďakovať, že si na nás dnes našiel čas. Ja som Marek Varga, ak by ste potrebovali poradiť vo svete osobných financií, neváhajte kontaktovať mňa alebo Slava. Chcem sa poďakovať ProSightu za podporu projektu Na rovinu online. Ahojte. Pekný deň.